Hello, hello. Včera loďky neboli, bol pondelok, ale sme si 11 hodinový stream God of War, takže ušetrili sme sa a bolesti z lodi. Radšej dostať 5 krát sekerov po hlave v God of War, jak fakt zahrať pár hier v pondelok na loďach, ako to je fakt čisté utrpenie. Posledné video z lodi, ktoré som dával normálne z hry, bolo môj osobný damage record nový na hlavnom účte. Bolo to s Rooseveltom celkom fajn a zrovna v tej hre hral náš arty Stalina a Bombastic mu hovorí, že rád by videl fakt dobrého Stalina a hádajte, čo sa stalo? Arty zahral dobrého Stalina. Ani poslal video s ním. To je úplne bežná kamuflážna strana, to nie je tá biela, tá víťazná, ktorú mám ja, alebo väčšina teda. Znáš, čo sme to dostali ešte pôvodne za tie klanovky, a keď to prichádzalo do hry. To je štandard, ktorý si môžete zaobstarať, tak ako sa hovorí, že keď sa ma niekto pýta, akú lodičku by si zobral ako prvú za oceľ, tak ten Stalingrad je fakt akože fakt super voľba, pretože ako tá loď má úplne všetko. Jediná nevýhoda Stalingradu ako takého je obrovitanské dlhé horenie bitevkárske. Čože ako není to práve dobré, je zase keby to nebolo, tak ten Stalin fakt keby mal ešte na výber aj Hydra, tak to už bolo moc OP. To už by proste tá loď by mohla mať fakt už len akože jej chýbajú doslova, že torpeda a nejaká vlastná letka bombardérov, lebo inak tá loď má úplne všetko. Tie diela sú v úvodzovkách len 305 mm v úvodzovkách, ale vidíte, čo to robí. To je práve o tom, že Stalingrad, tá trajektória granátová, tá ústevá rýchlosť granátová je tak obrovská a tá trajektória je tak dobrá, že proste vy fakt dávate bomby a pecky. Tam, kde to možno vyšší kaliber alebo vyššia ráže neprestrelí, tak vy s tým Stalingradom dokážete proste dávať strašné bomby aj na obrovské vzdialenosti. 15-20 km do bitevky, do brocajdu, úplne kľudne salvy od 10 do 20 tisíc bez problémov. Na bližšie vzdialenosti de facto čokoľvek brocajd citadelujete, to je proste absolútne bez nejakých efektov. Jediná tá vec je fakt tá, že tá loď veľmi rada horí a bohužiaľ pri zmene kapitánskych skillov a perkov už sa nedá s tým robiť nič, tam neexistuje v podstate skill, ktorý by vám dával menšie horenie zrovna na tejto super lodi, pozrieť sa, Leon Broadside. Kámo, keď mi prebíja APčka, to by mohlo byť viac ako chutné. Máme 7600 damage, vidíš to. To je proste disperzia krížniku a... No, dobre, potrebujete k tomu ešte počuť niečo? Deviatková bitevka práve dostala ráno za 29 000 na 16,7 km, chápeš? Z krížniku, ne z bitevky. Z krížniku. No to je presne Stalingrad. To je proste doslova, že kapesní bitevka a ideš. Pozri sa. Ďalšia citadela, kill, hotové. Deviatková bitevka skončila. Niekde tam ešte zite trafo, to je pravda, ale... Jako... Celé zle. Toto Wargaming zase nedoprial výstrel, pretože toto VGčko dokáže. Neviem, prečo to VGčko pre niektorých ľudia fakt robí akože pravidelne. To by mal byť aj Čapajov podľa takto výstrelu. Stalingrad myslím, že on hrá to dosť dobre. No. Tak to je dosť smola, že mu ukradli tento kill. Citadelka tam volá. Škoda. Mohlo to byť štipné. Ja som v takom dosť divnom citom rozpoložený, pretože psíkovi je špatne, má nejak zapálený o... jak to mám povedať slušne. A ten zadný otvor má tam také nejaké pupaky. Neviem, či to má z alergie na niečo, lebo starou som mi nemenil žiadnu. Furt je dokola to isté. A... Tak sa to vykusovala chvíľu a... Myslel som, že to prestane, lebo že však to bude len nejaká blbosť, lenže teraz na problém posledných pár dní sa aj normálne vykaká, takže zver lekára, všetko možné a blbosti. Tak čakám, až aj to nejakým spôsobom prejde, lebo mastičky, čajičky, repiček, harmanček a podobné kraviny
odporúčané, že keď nič nemá ani hnačky, nemá nič, takže len má akože im to bolí. Tak uvidíme, snáď bude lepšie, lebo inak akože amen tma, normálne to je, ešte to keď vychováš určite na to každý pozná, kto má doma psa alebo zviera, že to je fakt akože nepríjemné. A neuveriteľné je to v tom, že ten pes ti to bohužiaľ ako malé dieťa ti to proste nevie povedať, kde ho to bolí, čo ho bolí, a veľmi ťažko sa s ňou dorozumieva o tom, že prosím ťa, ostan tu a... Je akože... Ťažko. Dostala teraz dietu, aby sa to zmiernilo, aby nemala čo vlastne. Taká na chvíľu nie je to. Uvidíme, aké to bude. Takže som taký celý nejaký, včera som kvôli tomu aj God of War hral celý deň, čakal som, či lekár zavolá, volala. Konzultácia bola cez telefón. Až keď sa to zhorší, tak dojde šupnúť asi možno nejaké antibiotika, keby náhodou to bol až nejaký prúser, snad nebude. Takže som taký nejaký zasa od 6 rána hore a tuto sa ideme hrajkať. No Izumo nám uteká, ale Izumo tak chudák, no. Stalingrad, možno jedna nevýhoda, ešte keď sa vrátim k lodičke, to bol taký osobný príbeh, že som tam akože, som teraz taký nejaký posledné 2 dní z toho, že chcem, nech je lepšie, ale by som mi nejako pomohol. Stalingrad má jednu obrovskú, takú, keď to nebudeme brať teda s tým horením, tak Stalingrad má v podstate najväčšiu slabinu v tom, že ako náhle otočíte čistý broadside niekomu, tak ten Stalingrad nemá absolútne žiadny armor, aby vás podržal, ale akože žiadny, myslím žiadny. On má doslova až tak absolútne príjemne naskladaný ten bočný citadelový pás, že asi úplne všetky lode, mám taký dojem, že od osmičky až po desiatku, ako náhle prebijú APčka, tak ho vycitadelujú, samozrejme nie DDčka. DDčka len testy z toho vyššieho rážu 150 na nejakú vzdialenosť, ale všetci ostatní proste Stalingradu doslova dokážu zožrať úplne na pohodu. Jako my zatiaľ máme 100 000 damage, máme tam 1 kill. Musím povedať, že matchmaking mu celkom doprial, pretože ako desiatkový krížnik medzi sem tam nejaká osmička, tak to samozrejme je veľmi príjemné. A hlavne keď sa bavíme o tom, že my nie sme úplne krížnik ako krížnik, ale doslova že bitevka. S tými ďalami, takže ja si myslím, že toto akože 111 za 2 killy. Normálne kámo, keď nevieš, čo si máš vybrať skôr, broadsideovú Mogami, ktorá ti zhasla, alebo Neapol, ktorý ti ide točiť broadside, no to je ako jedna príjemnejšia starosť ako druhá. Tiež by tie starosti boli len takéto, tam sú dokonca dvakrát dva Neapoly, tento Neapol sa nám tu vytáča. Skoncentrovať ohň na ukázané cele. Tomuto sa nechce veľmi zomreť. Ale myslím, že už nebudem mať na výber tých 5000 HPček, kámo, to už máš hold smolu. Keď ťa netrafí niekto iný, tak tento Stalingrad ťa zabije. Je to tak. Vražeský krejsier potoplen. Mogami, cúva broadside. Toto je... Ťažko sa mi komentujú ľudia, ktorí úplne evidentne buď nemajú kamufláž, alebo proste hrajú povedzme ten low tier v desinách. Tie osmičky, lebo vidíš to, ako nechápem, ako sa dostal k Mogami a či mu toto prinieslo proste nejaký kýžený efekt, ale to toho muselo hodne boleť. Nechápem, kde sa to tí ľudia učia popravde takýmto spôsobom a štýlom hrať, ako vôbec. Nejak tomu nerozumiem. No, my sme, pokiaľ si dobre všímate, máme nafarmených 130 000. Pardon, opravujem, 145, máme 4 killy a ešte sme nepoužili ani jeden jediný heal. Čo je úplne neuveriteľné. Kámo, ako už teraz má nadpriemerný damage na desiatkách, 140, k tomu 4 killy a je full HP. A to pozor, to ide dopredu, len teda išiel z tej dobrej strany, mal neuveriteľné šťastie, že nikto tam nebol. Teraz si Neapol odnesol, pekných 15, krásne. Jako tak mu treba, že? Neapol je dosť nepríjemný, má torpeda, sa povie, sekundárky robia svoje, my sa pozeráme, či ho prestrelíme. Tam je buržun, no, toto si pozriem, túto situáciu, ako arty zahra. Jugumo nám ide od spodu, tu by som si možno počkal, už spomalujeme, dobre. Z druhej strany stane, že to blízli Buržuň, Harlem, Titan tam je, Bismarck tam je. Ja by som si to radšej možno niekde akože počkal na to, čo budeme robiť, lebo vidíš, kľudom dostáva tými sekundárkami, tam to je vidno. Neapol, tam je ďalší Neapol, kámo, oni mali trikrát Neapol v divízii, fakt, to sa musím veľmi pozrieť. No fakt normálne, kámo, trikrát, tri Neapol v divízii, tak toto ako niekto robil strašku halu. Čo tá Neapolka? Ešte tam nezomrela, už tam zomiera. Ej, už zomrel, dobre. Tak Neapol, druhý z troch mŕtvy. Tento Neapol zabil Musashi.
Z vrchu nám ide teda Jugumo, a už som sa vedel správne podľa minimapy. No, toto bude pekný broadside, toto by mohlo padnúť. Krásne, ej boha. Tak, Kraken doma. 183 s Krakenom. Stále bez healu použitého. Pieko kámo, toto je hra snou, ne? No, toto boli trošku blbé odrazy, lebo zlý uhol. Tá sa delá dobre, ale nižšie, nižšie a predloď. No. Kámo, ani toto nás netrafilo, normálne ho obstali granáty. Hezky, hezky, no. Tak vlastne prvýkrát po nás niekto vystrel a vlastne nás netrafil. A to máme, prosím, pekne 11. minútu, a toto už nás trafí, to sú hečka. Konečne nám odratalo nejaké tie HPčka, aby to nevyzdalo, že sme úplní kempery. Čož teda nejsme v tomto prípade, lebo fakt išiel dopredu. Tu sa zase zastavil úplne správne, akože do X lodí ísť není úplne dobré. Na toho Harlema ja osobne by som asi nabehol spôsobom iným, ale... V podstate sú 4 na 5. Ale mu hasil prvý oheň od neho. OK. To je jeden. To je dva. Dobre. My sme tiež dostali ohník. Požiarná je trivoga. No. 200 je doma. Aspoň niečo. Yoshino vytorpilo Citena. Dobre, teraz dojdú tie lietadla od Harlema. Harlem nám stále horí. Stále sme nepoužili heal. Dobre, už máme heal aktívny. Dobre, Harlema sme zabili. Kill číslo 6, 215 doma. Teraz tam je Buržuň. Buržunka, no. Buržunka nás mala do dobrého uhlu, ale Buržunka vyzerá, že celú zohra úplne hovno. Keďže s takou loďou, kámo, jazdiť na kraj mapy 10 medzi osmičkami, asi full HP, to je hodne, hodne špatné. A podľa toho tá buržňa mala niekde nejaký kill dožratý a nič iné neurobila. Stále to máme 2 kepy, ale prehrávame. O skoro 200 bodov. Bismarck je dole, trošku sme to skrátili. Ostáva nám tu Jugumo a buržuň. Tak uvidíme, jak to dopracujeme. Samozrejme ten... Broadset k tej buržuni není úplne najlepší. OK. Toto bolo aspoň nejaký taký nevýstrel. Teraz točíme smerom preč. Jugumo nás svieti z Bčka. No. Prepli sme Hčka. Mám pocit, že ideme radarovať. OK. Hčka prepnuté. Neviem, hľadom, tá buržunka odišla preč, kámo, tá buržunka je topka. Jako tej by normálne mal poslať nejaký ďakovný list, že to zahral jak debil. Výborne. No. Jugumo, jedna rana. Máme to pod radarom, už to vidia aj enemáci, keďže tam je 6 sekundový delay. Alebo 6 sekúnd prodleva, alebo umeškanie oneskorenie po slovensky. Oproti bežnému. Toto mierenie sa ešte Arty ho bude musieme doučiť trošku. Ale trafil ho pekne. Neviem, či bolo deadlo úplne vyhľované, či to musel tak nadvihnúť. Každopádne kill číslo 7. Asi budem musieť Bombastikovi poslať odkaz. Hej, Bik. Neoblížuj si tu ten zadek. Čo? Pomáha ti to? Pomáha ti to? Jaké máš usy nastražené, bože môj. Tento pes zase ide ku mne, hej, na ňoho. Čo, ty usy nastrazené, velikánske usy, ká usiská najväčšie, no poď ty, komentár. O, som ťa spomenul vo videu, bude slávna, malá, chlpatá a slávna. Hej, vieš koľko takých bolo? Že, ty prdel, čo? Čo, ešte lepšie trošku? Pomáha to, alebo nepomáha, lebo budúť? More, održím ti ten zadek, čo ty na to? Održíme prdel? Odrežeme tu prdel. No.
trošku vyplne, kým nájdeme buržuň, takú sme ju našli. A neby, pojdem, áno, viem. Chudák, ona je strašne, strašne by určite chcela žrať len. Nemôže, lebo ujo lekár povedal, že nemôžeš. Tak nemôžeš. Keď ujo doktor povie, že ne, tak ne. Víš? Víš, ale hneď dokumentujeme toto, dáme to nahrať na YouTube sa. A pôjdeme ti ešte niečo vymysleť. Ale papadne. No Arty musí rozbiť tú buržuňu úplne kámo, ten je broadside, bože ten z toho buržuňu úplne špatne, celé zle. Úplne celé zle. Krásna morda, hezky. Toto vyratávanie damage aktuálne nebolo asi úplne najšťastnejšie, to bych sa Wargamingu chcel spýtať, že kde konkrétne mu dopracoval 5 priamých penov a 2 overpeny, že kam konkrétne akože to dopadlo a doletelo, že dostal fakt tak málo. Druhýkrát po sebe to isté. Ja ti garantujem, že keby si ho mal na... Je pravda, že možno mohol mu to nameriť lepšie, pretože mal nárok na tomu tam narvať citadely. Akože zatiaľ máme 285 007 kg, ne, že by sme sa išli sťažovať, že? Ale... Jako, všechno je možné. Mu napíše plus 300 000. Neuveriteľné. No. Tak uvidíme, ako si zvládol ten záver. 16 000, z toho 300 nebude. How much damage Talin? I need 15 000. Tak pod normálne. Normálne. Vyžere ti to Veneto? Vyžere ti to na poli? Koľko ti z toho ukradnú? Už to tam letí. Dobre, netrafili ho. Ty si mu dal za 2700. Buržun healuje. No, ešte ti točí broadside. Požiarna trivoga. To mali byť APčka, APčka, asi mu broadside. Co deláš? No. Tento broadsideík a vyradená väža, jojoj. 293, jojoj, Arty, ty si mohol mať normálne 3 kila, škoda, jako, čo ti poviem, takto by to malo vyzerať, len neviem prečo by došla takáto fotka, v tomto rozlišení. Jako? Neviem teda konkrétne, aké používaš na monitore, ale keď to zväčším do môjho formátu, tak je to mierne rozmocené. Každopádne, ako ten výsledok je ultra dobrý, akože ultra brutálne dobrý. 293,7 kg je fakt super, ale ja osobne si myslím, že keby si minimálne dvakrát lepšie mieril na tú buržuň, kámo, tak 308 tam máš. Cez 300 000 damage by tam bolo určite a ten 8 kg na buržuni si úplne kľudne mohol mať. Ako ten koniec, to mierenie na burginku, ej, autočenie brocede kvôli tretiemu delu a nechať si napaliť. No dobre, ty si si nezomrel, chvála Bohu. Bol by si asi, zjavne, ešte keby to pokračovalo, pretože ako evidentne mal reloader aktívny. No každopádne výsledok je neskutočne dobrý. Mohol byť ešte lepší, ale mohol byť ešte lepší, reálne mohol. Čiže, ešte aj ty? No prestaň. Jedna si vylizuje liť a druhá vylizuje, ty vole, sedačku, na ktorej sedí strašne tieto psi. No nič, každopádne. Stalingrad za 7. 2-9-3. Ja teda kokos. Ja teda, keď toto zmeníme, tak Basex by samozrejme, Basex poved. No hovorím, bohužiaľ, je to také, že v tomto rozlišení došlo, takže ako náhle to zväčším, tak je to také mierne rozmazlé. Neviem, či to mám niekde akože upraviť tak, aby to bolo lepšie vidno. Možno ani veľmi nebude. Sú tam bohužiaľ osmičky. Hovorím bohužiaľ preto, pretože tie BXP tým pádom automaticky išli dole, keďže sú tam osmičky. Na druhej strane zase vďaka tomu, že tam boli osmičky, tak je tam fakt taký mega damage plus te killy. Takže doslova proste bol brutálny na tom. Nechápem, ako tá buržuňa sa dostala na druhé miesto v tabulke podľa toho, ako hral. Podľa mňa čisto prehral vlastnému týmu tú hru, ale však to je môj osobný názor na hranie buržune. Každopádne výsledok je šialene dobrý, šialene dobrý, škoda fakt, normálne by som ti to doprial. Popravde,
8 kg a 3 kg si to doslova pýtalo, 300 000 damage, cez 300 000 do 8 kg so Stalinom, to by bolo niečo. Takto je to fakt strašne super, ale kámo, to by bolo niečo. A hovorím ti to schválne, aby ťa to mrzelo, pretože fakt stačilo lepšie mieriť. Vidíš, vidíš, koľkokrát to Ruslan povedal na tom streame, stačí dobre mieriť. To nič. Každopádne, strašne krásne ďakujem za reply. Keďže nám ide update, tak zase nové reply až v novom update. Vám ďakujem za pozeranie, pozornosť a ja sa toto idem hrať na pani ošetrovateľku, takže zatiaľ a papekipa.